Železnice Slovenskej republiky vyhlásili verejné obstarávanie na modernizáciu trate v okolí Liptovského Mikuláša. Vlaky by už nemali jazdiť cez mesto, ale po novej trase popri diaľnici. Budú rýchlejšie a v meste sa zlepší doprava. Po stavbe Liptovskej Mary sa železnica pri Liptovskom Mikuláši skrútila do tvaru písmena S. Vlaky to spomaľuje, trať preto vyrovnajú a povedie mimo mesta popri diaľnici. Hlavnými kritériami modernizácie predmetného traťového úseku sú najmä zvýšenie traťovej rýchlosti do 160 km za hodinu, vrátane. Cieľom modernizácie je tiež vylúčenie všetkých úrovňových priecestí, čiže krížení s cestnými komunikáciami. Modernizáciou trate príde Liptovský Mikuláš aj o terajšiu železničnú stanicu. Nová vznikne pri diaľnici, ale aj o koľajnice, ktoré dnes vedú mestom. Mesto stratí prekážku medzi mestom a Liptovskou Marou, čo teraz tvorí táto terajšia železnica, tak bude môcť lepšie využívať aj tú Liptovskú Maru, kde plánujeme mestskú pláž. Terajšie koľajnice nahradí cesta spájajúca sídlisko Podbreziny s centrom, ale aj cyklochodník medzi Liptovským Mikulášom a Liptovským Hrádkom. Zo súčasného jedného dopravného koridoru, ktorý cez mesto prechádza, cez ktorý prechádza 25 000 aut denne, a na starej železnici, ktorá bude zrušená, pribudne ďalší koridor. To znamená, že do budúcnosti mesto sa veľmi nadýchne a bude môcť ekologickejšie aj pôsobiť. Mesto súhlasilo s preložením trate k diaľnici a s novou železničnou stanicou pod podmienkou, že železnice vybudujú aj novú cestu na stanicu z priemyselnej zóny na východnom okraji mesta až po obchodné centrum na jeho západe. Železniciam však zatiaľ chýbajú peniaze. Náklady odhadujú na 860 miliónov eur bez dane z pridanej hodnoty. V rámci financovania predpokladáme využitie zdrojov z programu CEF Connecting Europe Facility a ďalších fondov Európskej únie v závislosti od schválenia podanej žiadosti do programu CEF. Ak peniaze získajú, trať by mali postaviť za 4 roky od podpisu zmluvy a odovzdania staveniska. Milan Velecký, Slovenská televízia.